A ja už tu mám odborníka na kompostovanie a kompostéry, Mariana Kobolku. Ahoj Marian. Ahoj Marcel. Takže čo je to vlastne to kompostovanie? Ide o veľmi jednoduchý proces, kedy sa biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad a z kuchyne premieňa na čisto prírodné hnojivo, ktoré potom môžeme použiť na hnojenie záhrad. A prečo je kompostovanie také dôležité? Je to legislatívne hľadisko, je to ekonomické a ekologické hľadisko. Už veľa rokov je zakázané spaľovať. Keď dochádza k spaľovaniu, tak sa uvoľňujú nebezpečné plyny. A čo sa týka toho ekonomického hľadiska? Z toho ekonomického hľadiska už dneska mnohé mestá a obce zvýhodňujú občanov, ktorí kompostujú nižšími poplatkami za odvoz a uskladnenie zmesného komunálneho odpadu. A v neposlednom rade taktiež môžeme ušetriť za nákup chemických hnojív, ktoré musíme jednoducho nakupovať v obchode. Dobre, ako sa kompostovalo v minulosti a ako sa kompostuje teraz? Určite si pamätáš ešte z mladosti, ako kompostovali naše staré mamy a dedovia, kedy vykopali jamu a prakticky celý odpad zo záhrady dávali do tej jamy. Následne asi tým ľuďom sa to prestalo páčiť, tak začali si budovať rôzne ohrady. No a dnes najmodernejší a najúčinnejší spôsob, ako kompostovať doma na záhrade, je kompostovanie práve v takýchto domácich uzavretých kompostéroch. My už tu máme nejaké kompostéry, môžeš nám ich aj nejako popísať? Hlavný rozdiel medzi nimi je, že jeden je otvorený a druhý je uzavretý kompostér. Toto je vlastne taká estetickejšia forma kompostovania na hromade, kedy ľudia si robili bežne práve tie betónové a drevené ohrady. A my sa ale chceme venovať skôr tomu kompostovaniu v zatvorených kompostéroch, pretože to so sebou nesie nejaké nesporné výhody. Tým, že je ten kompostér uzavretý, tak materiál, ktorý sa vo vnútri premieňa práve na humus a na ten kompost, tak má ideálne podmienky na jeho tvorbu. Je tam regulovaný prístup svetla, vzduchu, teploty, takže ten proces sa zrýchľuje aj o viacej ako jednu polovicu oproti trebárs bežnému kompostovaniu na hromade. V lete to znamená 3 alebo 4 mesiace, v zime 6 alebo 7 mesiacov. Je vyrobený z plastu. Je to dôležité? Je dôležité, z akého plastu je, aby naozaj mu nevadil v prípade hlbokej zimy práve ten mráz. Ďalšia vlastnosť, ktorú by si mali určite diváci všimnúť, je množstvo materiálu, z ktorého je vyrobený, to znamená toho plastu. Potom to samozrejme zaručuje stabilitu a trvácnosť toho kompostéra, aby sa nestalo, že po 2, 3, 4 rokoch používania ten kompostér sa trebárs zlomí. Takže čím je ťažší, tým je lepší, áno? V podstate sa to dá povedať presne takto. Ďalšou veľmi dôležitou vlastnosťou je počet prevzdušňovacích otvorov, pretože prevzdušňovacie otvory zabezpečujú práve prístup toho vzduchu, ktorý je veľmi potrebný k dobrému procesu kompostovania, aby vznikol kvalitný kompost. Čím ich má viacej, tak tým ten proces je efektívnejší, účinnejší. Taktiež doporučujem, aby si ľudia všímali, či má nejaký ventilačný mechanizmus, pretože potom sa dá regulovať práve prístup toho vzduchu v zime alebo v lete. To znamená, v zime sa väčšinou systém uzavrie, aby sa udržalo vo vnútri teplo, a v lete zase, aby mohlo to teplo unikať prebytočné. Takže ak chcete ekonomicky a ekologicky spracovať váš bioodpad, nezabudnite si zabezpečiť takýto kompostér.